Poďte do toho kruhu, hej? A ja... Čo máš za číslo? Dobrý deň ľudia, vítam vás u dnešného videa, nie som tu s Andreasom. Čau a hráme Squid Game 2. Z Newfound 3000. Čus. A z Ladiem. Čus. Oni budú troška ďalej, takže ich počuť nebude, ja som skoro prišiel preč, ale mne sa to páči, lebo ja mám na chrbte jednotku a to som prišiel, keď bolo 15 sekúnd, alebo tak, nie 15. A ja som 45-ka, ako klasicky. Lady M je 44. A viete čo? Keď som to hral minule, tak som mal 45. Takže ja mám vždy 45. Česky bude jednotka. Jednotka bol zradca. To bol ich kapitán. Jednotka bude zradca? Áno, on bol. GG. Dajte player. Určite. Máte Robuxy? Nie. Jak sa dá preč tohto pajka? Dobre, takže players remain. Viete, čo bude prvá hra, babíka? Musíte stať. Som to ešte... Ja viem. Pozor, máte až 2 minúty, tak... Ja som hrával Squid Game jednotku. Lebo, neviem, môjmu bratovi sa nedá napojiť. Tvojmu bratovi nevezmu ani meno, to je pekné. Takže ty si to asi vypneš prvý. Čo si na to? Prepáčte, na chvíľu som vypol mikrofón. Tak som zapni. Teraz som zapol. Čo je to Glassmaker ako? To je tá prvá hra Glassmaker. Ja som nevedel, že tak sa to... ja som tam v rohu, pozrite. Ja nechápem, či ten Glassmaker dobre, ale... Glassmaker je podľa mňa to vyrezávanie ako skla, nie? Nie, ja som znal. Bežte do balkónu, do bežnice, viete. Tak vás robiť. A čo máme robiť ako? Odfoď sa najprv, ale. Ako odfodiť? Veď stojí pred tým stojanom, čo je tam predu. Môžete ste vír a potom môžete ísť. Ja som sa neodfodil. Ja som odfotila za všetkých. OK. Ladiem nás odfotila. Kika, ty si Tak. stan, od teba to bude teleportne som jak... Staneme tu, Tonko. Pri prvých dverách poďte. O ktorej idete vy dvere? Prvé. Ja idem stredné, poďte stredné, nie? Poďte stredné. Tak obídem. Poďte stredné. Ale všetky vedú úplne rovnako. Idem bližšie k tebe. OK. Ideme strednými. Hej, počkaj. My sme ako rovnako, to je iba ktorými vidíme, to je jedno. Hej. Inak veľa šťastia, hej, akože... Toto je easy. Dajte si pozor, lebo tá pesnička končí trošku Ja končím ešte, keď tá pesnička skončí, lebo ona to potom tak rýchlo príde. Ja som to minulé vyhrala, keď som chodila. Kable som sa na random týmku pozrel a ju To je zastrelil. babika z výšu. Mne sa to GG. sedlo. S nami tu behá ten guard červený. Prečo? Podľa mňa to je celkom ako easy, toto prvé vždycky. Je v posledný. Druhá hra je trošku ťažšia. Mňa to dalo. Kika, Andreas je úplne posledný. Ja sa bojím. GG. On sa... tu je. Ja som tu a Newfo zomrel. Ja som stala na mieste, ale ma dalo. Ten Guardian ťa asi, vieš? Kamo, ty 456, what? GG. Yes, jak som to dal? Ja som ste tak tu. úplne. Kde si? Typek sa nám do hýbe. GG. Čo to bolo? Tondo. Aha, dobre. Ja som tu Tondo. Ja by som nemal... Poď! To je... Sekundy stihnú. Týchto ľudí ja proste nemám rád. Ani v jednotke, ani v dvojke, ani v šestke, ani v 20-ke, ani v ničom. Z nich sú stejky, keď sa pozrite. Si na konci. Hej. Ja som zomrela v Môžem? hovadej, keď... Ale jeden je môj, lebo po sestre vlastním tie stejky ja, ako nie.
po mojej sestre. Ale neviem teraz, ktorý je ona. Počúvaj ma, keď bude preťahovaná, všetci sa dajte ku mne, pretože ak pôjdete do druhého týmu, tak možno môžete zobrať buď vy, alebo ja, chápeš? Ja mám dve klikatka, ja mám myšku a ešte toto na notebooku. Takže ja to mám opäť. No, musíš ísť ku mne. Kde ideme? Kde ideme? Čo ideme robiť? Poď na postele. Čakajte, za chvíľu ideme do ďalšej hry. Nie, ja som niekde zapadol za postele, bože. To nevadí. Vadí? Andreas zapadol za postele. A to čo sú tie many tam hore? Čo s Ja nimi? umrem. To vyhráš. Ja tam nestihnem dobehnúť. To nič, nezomreš. To je nič úplne, to je Ja jedno. som myslela, že hej, ale nie. Čus, Andreas! Posun sa mi troška, posun sa. Ja už som tu dávno. Nemôžete ma ich dať pre tú za 45. Ale boli ste takedy jednotka? Že či je to také vzácne alebo tak? Nebola som jednotka. A čo máme teraz urobiť? Čo máme teraz To si tak? znovu bežte, ale už ideme na druhé poschodie. My sme nás bežili až na 7, pretože už bolo proste 7 hra. A ako koľko je max poschodí? 7. 9. Čo? 9? Hej. 9. 9? Ja by som chcel dať 10. No a teraz poďte do môjho týmu, kde ste? No a Akú kde si? farbu berete? Kde si, Ladiem? Ja som tu, skáčem. skáčem. Andrea, som mám ťa. No, Tu sme. ja tu skáčem. Dozadu, tu. Bože, si slepý, sem sme. Ja vás, čus. Už sa ide vybrať tým. Dobre, kde ideme, vyber. Kde sú tie týmobery? Tam, bežte za dozadu. mnou. Rýchlo bežte. No, ja idem za Ladiem. Už nie je žiadny voľný. Tuto je. Na druhej strane je. Ja som na druhej strane. Ja som žltej. Dobre, žltý. Andreas. Ja musím dobežať sama. Nie. Už sme plní. Musíš ísť tak kde inde, sorry, Andreas. Musíš ísť do iného týmu. Ja to nedám. A to čo máme také žlté kosy? Lebo ešte je dosť takých prázdnych aj tam vzadu. Je ešte jeden prázdnicový. A jeden odišiel. To som A bola nie, už ja. je 4. Jeden furt odchádza ako. Za mňa odo mňa odchádzajú proste týpci. My ideme prvý, Tonko? Aha, aj my. Čo robíme? A ja som prvý, a my sme dvaja. To všetci ja ideme idem naraz. druhú hru, ja idem za tretiu. My sme ja som dvaja, tretiu A to hru. čo robí? Tá Oleg? Tonko, prečo čo sme máte? dvaja? Čo? Čakaj. Tondo, ty budeš mať Pexeso, vieš Pexeso hrať? Pexeso, hej. Ja budeme také umrem. hviezdičky blikajúce. Tá typka nič nerobí. Ne, avk. My si Ok. my sa snaží to urobiť, ako vidím. Vidíš, hádže to, ale nejde. Ja si to nepamätám. My si len dvaja, prečo vlastne? OK, ja už mám skoro polovicu. Ja umrem. Kvôli nejaké... OK. Dážnik. Máme to. Kamoši, ideme. Tie hviezdičky blikajúce sú easy, len dúfajme, že to nepokazí ten posledný typek. On bude mať... Nikde nie pred nami, my sme zatiaľ na to Ja najlepšie. viem, čo bude mať ten štvrtý, to bude hrozné tá hra. A Tam ty, bude čo robíš teraz? vždycky jedno svetielko blikať a ty budeš musieť, že dá to doprava prvé, klikneš na to, potom to dá doprava prvé a druhé a musíš kliknúť na obidva strany, potom dá tretie. Andrea sú ešte furt na jednotke. Proste tá štvrtá hra je najťažšia, on to asi nezvládne, ten znaš. No veď podľa mňa to je od najľahšej po najťažšiu, vieš. To je to, vieš, že ti tam blikajú svetielka, musíš to zapamätať a klikať na ne správne. Vidíš? Jaj, to je to? Keď sa priblížiš, tak ti Ukáž to to. svieti, klikneš. On to Hej. robí zle. Nie. On to nebude vedieť. Dá už druhé. Andrea už vôbec nehádže, super. A vidíš, už má 3, vidno. To by sa nám stalo proste v reálnom živote, že by... Taká blbá. Že by to neurobilo, ale nemu. Ona už zomrela. Andreasová Posledný level. typkyňa je furt na jednotke. Ja viem. Ona sa... Ja Ideš. idem sám. Ona sa líbi. On sa isto pomýli na schvál. Ja mám 27 sekúnd a ja idem sám. Dobre, zvládli sme to. Ja idem sám, doslova. Toto bolo GG celkom podľa mňa, ako, že to nebolo, Máš tu? my sme boli prví, my sme Máš boli, tu? nie, druhý sme boli. Máš Ja idem obi. Tam máš dážnik. Andreasovi pomáhala Diem, aby to zvládol, Ježiška, tam. aspoň troška. Nie, na druhej strane. Tak.
Bež, ešte. No to už... Ale ja potrebujem, ja by som potreboval potom phone ako to má spraviť, verification na Squid Game. 0. Andreas nie si jediný. Andreas. Andreas nie si jediný. Andreas sa odpojil, už sa na nás nekúka. Andrea sa dosť nahneval. On môže robiť To je klasika. glass make, hej? Ako glass making. Glass maker. A ja môže robiť prestávam som glass. hrať, lebo táto má vybitý mobil. Čo? Tipné. Ja som spadla. Toto obie mega easy. Dobre, teraz Hard. tie z kabinky. O tom doho mi sa stále drž pri mne, hej? Prečo? Pretože keď nie, tak zomreš. Alebo ja. Ja sa teším na to preťahovanie lanom. To som ešte nikdy neprehral ako v Squid Game. Ale čo sa... S tebou? Ale ako, prečo sme tu už tak dlho? Veď halo. Pretože ešte hrajú iné týmy, len ich nevidíme. Veď tam dole ich vidíme. Aha, tak vidíme. Koľko tam je? 1, Sú 2, tam len traja, prečo sú tam len traja? 3. Vedie, lebo viacej týmov sa už netvorilo, vieš? Nie. Oni sú už na hviezdičkách, jedni, druhí idú ku hviezdičkám a tí tretí idú tiež ku hviezdičkám. Ale neviem prečo, ale mne sa zdá, že ja som to robil najdlhšie. Ten posledný to robil najdlhšie, ja som spadla skoro na konci toho obička. A čo ti dá vlastne to obi? To je podľa mňa na nič, či? Ja to si robíš len tak asi. To ako pre zábavu, aby si sa Nie, nenudil. tak. Nejde takto so mnou ešte raz? Nie. Ja čakám. Ale ja neviem, ako si urobím phone verification, keď mám telefónne číslo ako v hodinkách. No a? Veď dostal Aby si som, mobil. veď viem, dostal som mobil, ale ešte som ho Tak nespáznil. poď, hej. Ja som skočil. Ty chceš mať voice chat, že Ja hej? čakám. Tu poď. Voice Tu chat? pre tých Ja červených môžeš hovoriť daily v hrách. dát. Nechcem mať voice chat, ale ja chcem, aby som mohol robiť videa 15 minút plus. Ja aj ty myslíš na YouTube, hej? Mhm. Veď použij to číslo proste, to je ľahké, ja už to mám urobené. Jak tak si urobíme, tak určite urobíme druhý part, lebo ja to dlhšie nemôžem zrobiť. Ty ideš fakt čakať, veď tu máš 9 hier. Ako fakt, jedni sú na hviezdičkách a druhí sú na tom poslednom. Ňufo. Tondo, vieš editovať aj zvuk? Zvuk nie, neviem editovať zvuk. Tak mi to potom prepočti cez Bluetooth, lebo som sa už preriekla 4-krát. A ako? Povedala som Ňufa nejako trošku inak, vieš? Prosím, pozri si všetky videá a uvidíš, že som Ňufa vôbec inak nepovedal. Myslíš menom? Áno, že som ho vôbec nenazval pravým. Takže ako niektoré som aj poslal, kde má reálne meno. Jak budete poriadne sledovať, tak 3-krát alebo párkrát som sa proste tiež som sa preriekol, ale Ale je to tak slabo povedať. ja chceš, tak môžeš byť môjim strihačom. Ale keby si pozrel moje videá s mojim bratom, to jedno, kde sme hrali 3v3 Big Crossroads, tak sa tam neviem, jak sa to hovorí, preriekol asi, neviem, 12 krát, neviem. Ale párkrát. To bude asi teraz, budú tie kabinky a potom bude preťahovanie, hej? Ale už nás nie je ako moc veľa, jak sa pozrieš na tie zelené. Počuj, hlavne sa budú dať pri mne, skús ma nájsť, hej? Inak tieto kabinky vyzerajú ako zvyšujú proti tým prvým, ale... Takže určite sa pozrite na druhý part